Sme veľmi radi, že po niekoľkých mesiacoch príprav vám dnes môžeme predstaviť darcovský portál Grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku. Nevymysleli sme nič nové. Podobný projekt vznikol už pred 8 rokmi v Čechách v brnenskej diecéze a dnes už ho používajú 3 diecézy v Českej republike. Ústredným prvkom loga Dobrodinec je šípka. Na prvom mieste zobrazuje osobu človeka, lebo každý dar je dôležitý, lebo každý z nás je nositeľom dobra. A potom tá šípka ukazuje cestu, lebo všetci máme spoločnú cestu a naša cesta, keďže tá šípka smeruje hore, je nasmerovaná k Bohu. Ak chcete pomôcť, nie je to nič zložité. Stačí sa prihlásiť, uhradiť akúkoľvek sumu, ako v e-shope. Už aj 1 euro mesačne, ktoré si nastavíme ako pravidelnú platbu, veľmi pomôže. Ako malú vďaku od nás vám pošleme zľavovú bonusovú kartu, ktorú potom cez svoj mobil môžete využiť ako zľavu u rôznych našich partnerov. Chceme úprimne poďakovať všetkým, ktorí sa zapájajú do života grécko-katolíckej cirkvi. Či je to modlitbou, či je to zapájaním do aktivít vo farnosti, alebo finančným príspevkom vo farnosti, alebo sa teraz zapoja do tejto podpory grécko-katolíckej cirkvi cez nový darcovský portál www.dobrodinec.online. Ďakujeme.